Moje meno je Matej Stankoven, mám 17 rokov a túto sezónu budem nastupovať za klub Brampton Steelheads v kanadskej juniorskej lige OHL. Keď som mal zhruba 12 rokov, tak som rýchlo narastol a začal som mať na ľade problémy s koordináciou a práve s tým mi pomohli tréningy s chalanmi a s trénermi z CH, teda z Central Europe Hockey Academy. Veľmi mi to pomohlo, cítil som sa istejšie, stabilnejšie, rýchlejšie a za to som im veľmi vďačný. Taktiež počas rokov, teraz mám 17 rokov, začal som tam v 12, čiže už 5 rokov s nimi pracujem pravidelne na svojich zručnostiach, na strele a musím povedať, že v zápasoch vidím rozdiel. V klubových tréningoch, čo sa týka mládežníckych kategórií, na to nie je dosť času. Je tam veľa hráčov, veľa detí, tréneri musia dávať pozor na všetkých a preto je veľmi náročné, aby ustrážili rozvoj korčuliarských a streleckých a ďalších hráčských zručností u každého hráča individuálne. Preto si myslím, že je veľmi dôležité absolvovať takéto tréningy, pokiaľ má hráč alebo dieťa sny hrať na vysokej úrovni. A ako som už povedal, mne to veľmi pomohlo. Takže vám veľmi ďakujem.